A Jaroslava Pavlíková! Jarka Pavlíková, Peter Dobšinský, sympatická dvojica. Tak dosť dlhá doba pracovná, proste zaneprázdnenosť a tak, ako nedovoluje veľmi takýmto koníčkom sa venovať, čo je škoda, ale tak to je. A Matúš má zajtra... Je to super, ako som z toho milo prekvapený, teším sa z toho, fajn. Auto funguje lepšie, ako to v lani. Predsa Fabia aj podvozkovo, aj tým jazdnými vlastnosťami dať úplne inde ako Felicia, ako teším sa z toho. Tie havarky pre teba ste rozhodili? Fú, nevidel som. Demnáru som vôbec nevidel, tá bola po tom brutálnom skoku, tam sme riadne leteli a tuším Matena je tam, ten bol mimo cesty tak odložený v priekope, úplne v pohode. Tú druhú som nevidel. Yeah.